Správa o stave Európskej únie, utečenci a migranti či sankcie pre Maďarsko. Práve týmito témami aktuálne žije Európska únia. Svoju poslednú správu o stave únie prečítal pred poslancami Európarlamentu šéf komisie Jean-Claude Juncker. Ako môže byť Európa ešte silnejšia? Ako vôbec môže hovoriť spoločným hlasom? Ako by chcela mať spoločnú zahraničnú politiku? Ako vyrieši utečencov, ak sú krajiny ako Slovensko, ktoré by najradšej úniu úplne zamurovali? No a čo sa to deje s Maďarskom? Prečo mu hrozí, že v únii príde o peniaze aj hlasovacie práva? Že sa spustí článok 7 zmluvy o Európskej únii? Prečo únia Budapešť obviňuje z demontáže právneho štátu a porušovania svojich základných hodnôt? Ako to celé môže dopadnúť? O týchto témach sa pobavíme dnes tu v štúdiu s vedúcim Kancelárie Európskej komisie na Slovensku, Ladislavom Mikom. Pán vedúci, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste opäť ku nám prišli. Tentokrát je to znovu veľká vec, posledná, štvrtá v poradí, alebo piata? Štvrtá. Štvrtá v poradí správa o stave únie končiaceho predsedu Európskej komisie Jean-Claude Junckera. Zároveň tá téma s tým Maďarskom, ale k tomu sa dostaneme hneď. Čiže na úvod by som sa vás pýtal tak trošku všeobecne. Európska únia pred tými 5 rokmi niekde bola, vychádzala z tej ekonomickej a finančnej krízy, ešte nechyrovala o tom, že tu bude celoeurópska migračná kríza, moci, ak to tak môžem povedať, na čele Európskej komisie, mimochodom s vicepremiérom alebo s viceprezidentom Marošom Šefčovičom zo Slovenska sa ujal Jean-Claude Juncker. A teraz by som sa vás hneď na úvod spýtal, povedzte, ako hodnotíte tých posledných 5 rokov únie práve pod vedením komisie so šéfom Jean-Claude Junckerom? No ja myslím, že veľmi dôležité si uvedomiť, že to bolo skutočne obdobie, kedy kríza striedala krízu. Začínali sme vlastne finančnou, ekonomickou krízou. Potom prišla kríza migračná, cez to všetko sa tak akože prelieva alebo prelína kríza, ktorá súvisí s klimatickou zmenou. Nemáme vodu, máme problémy v poľnohospodárstve. Ešte teraz pamätáme na obrovskú parížskú konferenciu, ktorá mala niečo dať, ale ide to veľmi pomaly stále. Pamätáme hlavne posledné, alebo toto leto, ako vyzeralo, hej, ako akým spôsobom to ovplyvňuje vlastne každého z nás. Presne tak. A proste musí sa uznať, a myslím, že to aj najväčší oponenti uznávajú, že vlastne táto súčasná komisia v podstate previedla Európu týmito krízami, alebo touto krízou. Ešte dnes sme na konci zďaleka krízy migračnej napríklad, tam sú je veľa rôznych názorov, problémov a tak ďalej. Ale keď sa pozrieme na ekonomickú, finančnú, bankovú krízu, tak v podstate je to všetko už dnes de facto, sa dá povedať, minulo. Áno, dá sa povedať, že už čakáme novú, máme, čo vždy máme, ekonomovia áno, radi hovoria. Hovorí sa o tom, že máme, teraz sme v dobrých časoch, bankový sektor sa stabilizuje, ešte sa hovorí o bankovej únii, máme proste v poriadku verejné financie. Ja si spomínam na začiatku, ako sa často hovorilo, že tá komisia, tá únia vlastne akoby nehľadí na tie schengenské pravidlá a na tie pravidlá, pardon, finančného trhu, tak. To, že vlastne do 3% dlhu a tak ďalej. Francúzi bežne porušovali základný pakt stability. V situácii máme regulérny bezprecedentný rast, 2%, prognoza je rovnaká najmenej na ďalšie 2 roky. Teraz to vyzerá tak, že vlastne zo všetkých štátov Európskej únie kedysi tie pravidla nedodržovalo, myslím, že 14 alebo 15, takže polovica. Dneska je to jeden štát. Dokonca Grécko už opustilo záchranný val, aj keď so 150% dlhom stále. A prognoza je, že už to nebude vlastne žiaden štát, ako ktorý by mal viac ako 3% proste nad deficitu. Čiže toto sa naraz akože vyčistilo, to je urobené a to nie je náhoda. Pán predseda Juncker prišiel so svojím investičným plánom, ktorý mobilizoval, plánovalo sa najprv 250, potom 300, v skutočnosti to bolo viac ako 400 miliárd eur, ktoré boli nainvestované a ten presah viditeľne pôjde ďalej, to znamená, že ešte v ďalších štátoch to bude generovať ako ďalšie investície. Čiže, takže pozitív. V tomto zmysle pozitív. Samozrejme, pokiaľ budeme sa na to pozerať optikou rozporov a hádania sa o tom, ako riešiť migráciu, tak môžeme povedať aj to, že nepozitív, aj boli také hlasy, ale skúsme to zase previesť do nejakých reálí. Európska komisia a Európska únia ako celok v podstate na to vôbec nebola pripravená. Prišlo to proste ako vec, u ktorej sa ukázalo, že ten existujúci systém vlastne nefunguje a že vlastne nedokáže zabraniť tej neriadenej migrácii a bolo treba vlastne v reálnom čase, keď 10 000, 100 000, vlastne v tom roku 2015 možno 1 000 000 migrantov naraz prichádza, bolo treba reagovať. A teraz si skúsme predstaviť, že máte na starosti dohodu medzi 28 štátmi s totálne odlišnými prístupmi k týmto veciam a máte nejaké mechanizmy,
ktoré sú v zmluve a ktoré musíte dodržiavať. Vy nemôžete diktovať tým štátom. Áno, rozumiem, rozumiem. Musí sa nájsť nejakým spôsobom. No, dostaneme sa k tomu, lebo otázka je tá, či vôbec sa to dá vyriešiť, ale k tomu sa dostanem hneď. Ešte by som medzi to na ten úvod vtesnal aj otázku, že Brexit. To bola ďalšia vec, samozrejme, ktorú sme nevedeli, kríza, že príde. Áno, bola to dnes analytici, ale už aj vtedy hovorili, že si to vyvolali Briti sami ešte pred tamojšími parlamentnými voľbami, vtedy, keď vôbec sľúbili, že to urobia. No a dnes ukazuje práve nebezpečenstvo toho populistického prístupu, že vlastne uvažovať tak, že budeme robiť niečo tak trošku populisticky, aby sme tým naozaj tým populistom odobrali ako to voličstvo, že to asi nie je veľmi ako rozumný prístup. Zvykli si európski lídri problémy u seba doma v štátoch, vrátane Slovenska a vrátane našich lídrov, či je to bývalý premiér Fico alebo opozičný líder Sulík, zvykli si tie problémy akoby projektovať, že to vlastne Brusel môže za to. O tom včera pán predseda Juncker hovoril, tam padlo také zvláštne slovo, že scapegoat, to znamená prašivá koza, ale v zásade áno, to znamená, že Brusel je prašivá koza pre politikov. Potrebujeme niekoho, na koho zhodíme všetky tie veci, no, proste, ktoré nevieme riešiť alebo nechceme riešiť sami. Nehovorím, že Európska únia nemá svoje problémy, alebo že nemá veci, za ktoré je oprávnene kritizovaná, ale ten point je v tom, že v zásade proste platí to pravidlo, to dokonca prednášam na vysokej škole a vysvetľujem študentom, že zlaté bruselské pravidlo je, že všetko, čo je dobré, čo sa darí a čo sa podarilo, tak za to môžeme my doma a všetko, čo je zlé, tak za to, čo za to môže Brusel. To je proste taká akože schéma, ktorá sa všeobecne využíva nielen u nás, je to proste viac menej všade. Otázka, či sa to zmení, pretože o tom, že takéto konštatovanie pravda by sme mohli teda veľmi jednoducho a jasne polemizovať už len z toho dôvodu, že aj títo politici, no nie, že priznávajú, oni inú možnosť nemajú, čiže musia povedať, že napríklad verejné investície v našej krajine, ktoré sú na úrovni stoviek miliónov eur, ak nie miliard, nie, že ak nie, ale desiatok miliard, z 90 alebo 80% tvoria prostriedky Európskej únie, eurofondov. No, skoro sa dá povedať, že za posledných čo 5-6 rokov, pokiaľ boli nejaké investície, tak boli z tohto. Čiže otázka je, či by tie krajiny ako Slovensko postavili aspoň kilometer diaľnice, alebo povedzme opravili možno, nejaký kaštiel. Alebo kilometer, len neviem, či kilometer to by bolo by všetko, stačil, hej, to by práve asi nestačilo. Ináč ešte by som chcel povedať, nech sa páči. Áno, ešte by som chcel povedať jednu vec, že vlastne to sa prezentuje ako posledná Junckerova reč, ale je to len to chcem upresniť. Nech sa páči. Ide o poslednú správu o stave únie. Tak. Ale ešte vlastne súčasťou, a práve, že to vlastne tá reč, napriek tomu, že ju prezentujú ako bilančnú, ona nebola bilančná. Ona hovorila o tom, kde sme a čo ešte musíme urobiť. No. A je tam celý zoznam. Práve k tomu som sa chcel teraz 68, ktoré ešte za rok chce, akože Junckerová komisia stihnúť z pohľadu a dokončiť. To znamená, okay, že v žiadnom prípade to nebol koniec. Práve k tomu som sa chcel dostať v tejto otázke, že teda Jean-Claude Juncker v rámci tej svojej správy hovoril, tak ako som už aj v úvode povedal, o spoločnom hlase členov Európskej únie v zahraničnej politike, hovorí o hlasovaniach krajín kvalifikovanou väčšinou, aby sa medzi sebou nevyblokovávali, tak ako sa možno o tom budeme o chvíľušku rozprávať pri tom Maďarsku, respektíve Poľsku, aby to bol globálny hráč, aby neplatilo teda len to veto, ale aby tie krajiny dokázali spolupracovať. No a povedal, že od toho sa odvíja aj priamo nejakých konkrétnych 18 iniciatív, vy hovoríte dohromady spolu na rok, cez 60 rôznych krokov, tak povedzte, že čo má byť tým praktickým, čo vyjde z toho, čo bolo predznačené v jeho prejave? Dovoľte mi ešte najprv predsa len sa trošku pridržať tej jednoty tej únie. Nech sa páči. To bol taký hlavný tón tej reči a myslím si, že veľa ľudí bolo fakt prekvapených, keď sa vrátil prezident alebo predseda Juncker z Washingtonu s tým, že sa dohodol s Trumpom na tom, že nebude obchodná vojna. Že nikto to akože absolútne nečakal, ale to len demonštruje v podstate tú sílu tej jednoty, pokiaľ tá Európska únia je jednotná, tak aj takí hráči ako Spojené štáty proste musia sa ten názor rešpektovať a musia sa dohodnúť. Mm-hmm. A myslím si, že to začína byť predsa len stále viac jasné, že sa nevyplatí sa tu hašteriť, lebo potom všetci doplatíme. Že proste sú veci, kde tá jednota je absolútne ako zásadná. Myslím si, že to, čo povedal Juncker, mne sa tam páčila veľmi jedna veta. On povedal, že Európska únia nesmie byť ďalej global payer, ale musí byť global player. A to jedno L navyše, to je ako veľmi významná vec. My vlastne dávame najviac medzinárodnej pomoci, najviac peňazí. Čiže nielen platiť, ale byť aj aktívnym hráčom, ktorý tak má silu. Ten, kto rozhoduje a kto je rešpektovaný. Ja myslím, že toto môže podpísať úplne každý. Ako k tomu chce dôjsť? Keď som spomínal tých 18 iniciatív, tak vymenujem len niektoré z nich. Ochrana hraníc, ten toľko pretraktovaný Frontex a jeho financovanie. Hovoril o férových voľbách, to je jedna z výčitek voči Maďarsku. Hovoril o partnerstve s Afrikou,
to sú tie staré floskule, ktoré sa ešte kedysi dávno opakovali, že nedávajte ľuďom ryby, ale dajte im udicu, nech si ich sami nachytajú. Potom hovoril, no to už, čo ste spomínali, úloha Európskej únie ako globálneho hráča. Poďme postupne, ochrana hraníc, Frontex, migranti. Predseda SAS, europoslanec Sulík vyhlásil, že Juncker hovorí o akomsi Dubline 4, Dublin teda dohoda o vonkajších hraniciach, o púšťaní ľudí smerom ku nám, a hovoril o tom, že znovu sa vracajú do hry povinné kvóty a že Európska komisia bude chcieť za každého odmietnutého utečenca od konkrétnej krajiny 250 000 eur. To si pán predseda nejak ako domyslel, alebo toto skutočne sa chystá? Pán predseda Juncker o ničom takom nehovoril. Nie, myslím pán predseda Sulík. Ja rozumiem, čo hovoríte, okay. Ale samozrejme pozrime sa na to úplne ináč. Všetci sa takmer zhodneme, myslím, že dokonca aj tí najväčší opozičníci, že súčasné pravidlá, ktoré máme na azylovú a vízovú politiku, nefungujú. Áno. Proste máme problém, ten treba nejakým spôsobom riešiť, je to veľký problém potom v jednotlivých štátoch a je to problém aj s tou distribúciou utečencov. Napriek tomu, prepáčte, že vás preruším, pán Miko, ale už tie posledné informácie hovoria, že tá kríza migrantov a utečencov, pretože sú dve skupiny ľudí, sa tak znížila, že sa dostala na čísla spred migračnej utečenskej krízy. Dostanem. Práve, že sa ukazuje, že napriek všetkým týmto vnútorným hádaniam sa a tak ďalej a nesúladom, tak sme znížili ten tok z východu cez tú grécku a tureckú stranu o 92% z toho juhu, čo ide cez Taliansko. Považujeme to za preto, lebo za opatrenia únie, hej? 80%, no tak určite, samozrejme, je to sústredená snaha vlastne všetkých tých konkrétnych štátov, ktorých sa to týka, ale aj Európy, všade tam, kde môže. Ale keď sa bavíme o tom, že proste máme systém, ktorý nefunguje a zhodli sme sa na tom, že potrebujeme nový, tak to je zhoda, dobre, a teraz musíme sa to dohodnúť, že nejaký, ako ten nový bude vyzerať, nejaký musíme si odsúhlasiť, ktorý bude fungovať. Samozrejme. A tam samozrejme, že padajú rôzne tie výčitky a tak ďalej, to rozhodnutie povedzme o tých kvotách evidentne nebolo veľmi rozumné alebo nebolo veľmi funkčné, že treba hľadať tie alternatívy. Čiže ale toto, čo on hovorí, to vôbec není ešte na stole, hej? Že návrat povinných kvót, pokuty 250 000 eur. Ja neviem komentovať a hovoriť za jednotlivé členské štáty, tie názory sú tam určite rôzne, sú tam určite názory aj také, že kvóty sú dobré, sú tam aj také názory, že to nefunguje, tak poďme hľadať niečo iné. Dôležité je teraz, že musíme nejaký ten Dublin, nejakú tú dohodu proste novú potrebujeme. A toto by chcel ešte na tom, že Juncker stihnúť. No predpokladám, že samozrejme, toto je vec, ktorú by sme mali proste nejakým spôsobom doriešiť. Dobre. To je jedna vec. Druhá vec, že všetci vedia, že teda keď tam je ten problém v tom mori a na tých hraniciach, tak tam treba ľudí. To znamená, že to, že navrhuje komisia, že tam bude proste, a pán prezident Juncker, že tam bude 10 000 ľudí. Ja som presvedčený, že sú ľudia, ktorí povedia, že aj 10 000 je málo. Hej? Okay. Že my tam proste tých ľudí potrebujeme. Aby bolo jasné pre našich poslucháčov, bavíme sa o vybavení, či už, prepáčte, len aby som to jasne vysvetlil, bavíme sa o 10 000 ľuďoch, nie teda teraz migrantov, utečencov, ale o 10 000 ľuďoch. To je personálna, technická výbava Frontexu, ktorý má strážiť tieto naše vonkajšie hranice. Ktorý má strážiť a agentúry, ktorá bude riešiť to, ako vracať tých nelegálnych migrantov naspäť, lebo jasné. To nestíhame, potrebujeme aj tam kapacitu, niekto to musí urobiť, musíte tie údaje zohnať, musíte vyriešiť celý ten problém. My kritizujeme, že sa vracia pomaly a na druhú stranu, akože nemáme kapacitu, aby sme to zrýchlili. Tak to je odpoveď, samozrejme, že musíme mať tú kapacitu. Dobre, vytiahneme z tých ostatných vecí, poprosím vás veľmi stručne, len tie najdôležitejšie, ktoré v najbližšom čase na základe tohto nás čakajú. No tak napríklad tá bezpečnosť volieb, to nie je len o národných voľbách, ale to aj o voľbách do Európskeho parlamentu, ktoré prichádzajú. A chceme mať voľby férové, chceme mať voľby... V máji na Slovensku? Ktoré nebudú všade. Teraz som si nenistý. No, áno, samozrejme. Mája. To znamená, že treba samozrejme pracovať na tom, aby neboli ovplyvnené rôznymi tými vplyvmi zvonku aj znútra. Takže to si myslím, že tam je celý balík opatrení, ktorý má toto... Aké napríklad môžeme... No tak to je, hlavne je to tá kybernetická security, neviem, ako to mám preložiť. To znamená to, že akým spôsobom cez internetové kanály, cez sociálne... Aby to, čo sa stalo Američanom, nestalo sa Európanom. Aby sa to nestalo. A len chcem povedať, lebo niektorí povedali, že ľudia sa na to pripravujú 2, 3, 4 roky, švédske voľby a tak ďalej. Samozrejme, že komisia to nezačala robiť teraz. Ale potrebujeme niektoré veci upraviť aj legislatívne a to tam ešte je. Ďalšia, ktorá tam je veľmi dôležitá vec, je tá Afrika. To si myslím, že to je už veľmi široká téma. Že aspoň stručne to zhrňte. V zásade, poďme sa zamyslieť nad tým, že
čo sa deje v Afrike. Dneska tam intenzívne investujú Číňania a ďalší a tak trošku akože obsadzujú to miesto, čo historicky Európa tak trošku poriadne. V Afrike mala. To sa samozrejme musí nejakým spôsobom odraziť, musíme nejak na to reagovať a už sa nedá proste reagovať tak, že tam budeme len tlačiť to, čo sa nám nehodí. Musí to byť partnerstvo, musí to byť partnerstvo na základe investícií. Mimochodom, toto je veľmi dôležitá vec aj z hľadiska eliminácie tej migrácie, lebo keď tí ľudia budú mať prácu a budú tam žiť priateľne, nebudú mať ten tlak taký veľký na to, aby odchádzali do Európy. Chodili do Európy. Presne tak, presne tak. Chodia za tou príležitosťou. Rozumiem tomu. Posledná otázka k tomu, skúste to dať aj dokopy. Čo sa v tomto smere očakáva od nás, od Slovenska? No, predovšetkým to, aby sme sa aktívne zúčastňovali tých diskusí a hľadali proste priateľný kompromis. To znamená, viete, vyjednávanie, keď dopredu poviete, že sa idem nedohodnúť, tak je veľmi ťažké. Musíme mať nejaké, proste nejaký priestor pre tú dohodu a to prelinanie. A to znamená... Tak s tým majú s tou V4 majú trošku problém tam teraz. No. Majú, ale na druhú stranu, akože dobre, tak sú tu názory, ktoré sú odlišné a tie treba rešpektovať zase aj na druhej strane, aby sme boli jasní. Len ide o to, že každý musí vytvoriť priestor pre tú dohodu, aby ten prienik sa našiel. Rozumiem. Pán Miko, na záver vás poprosím ešte reakciu k jednej téme, no a to je to spomínané Maďarsko, pretože európski poslanci sa dvojtretinovou väčšinou zhodli na tom, že Maďarsko asi treba potrestať. Samozrejme, že sa vás pýtam, aké sú teraz ďalšie kroky, ale tá pointa je v tom, že Európsky parlament vyčíta Maďarsku to, čo som hovoril na začiatku, demontáž právneho štátu, ohrozenie tých najzákladnejších hodnôt demokracie a fungovania Európskej únie. Veľmi stručne vás poprosím, aby ste nám to vysvetlili, aj teda, keď ste tu nie za Europarlament, ale ako predstaviteľ Európskej komisie, aby ste nám vysvetlili, že vlastne o čo tu ide a čo na základe tohto uznesenia, ktoré bolo takouto širokou podporou európskych poslancov prijaté, sa bude diať ďalej. Skúsme si to povedať tak, že zmyslom nie je potrestať, zmyslom je poukázať na to, že sa tieto hodnoty porušujú. Ten trest je vždy až úplne na konci a ešte tam nie sme. Okrem toho, aby vôbec taká príležitosť alebo taká možnosť nastala, tak by museli súhlasiť všetky členské štáty a dá sa domnievať, že to bude veľmi ťažké, napríklad Poľsko určite. Ktorý má podobný problém? Si budú chcieť pomôcť. Že nie je to principiálne o tom, že teraz za každú cenu chceme niekoho, alebo niekto chce niekoho potrestať. Je to o tom, že treba nahlas a zretelne povedať, že tie základné princípy, na ktorých stojí Únia, na ktorých stojí to, prečo sme do nej vstupovali. Slobodná justícia, sloboda prejavu a tak ďalej. Žurnalisti, mimovládne organizácie, priestor pre verejnú diskusiu a tak ďalej. Že to sú predsa veci, o ktoré sme bojovali, o ktorých sme snívali. A ktoré Maďarsko skrátka narúša a teraz až demontuje. Tam sú jasné znaky, lebo to bolo na základe nejakej správy, že sa to proste obmedzuje. Rozumiem. No a treba povedať, že toto nie je dobrý trend a nikto, a predovšetkým, akože, ako sa to teraz interpretuje, to je trošičku aký posun. Posledná veta, pán Vedúci. Áno, jasné, že to je nejaký útok na maďarský ľud, no vôbec nie. Je to proste reakcia na akcie maďarskej reprezentácie a vlády, ale nemá to nič spoločného s tým, že by niekto chcel trestať maďarský ľud. Žiadno. Maďarsko, tak ako aj Slovensko, ako akákoľvek iná krajina, vstúpila do spoločenstva krajín Európskej únie absolútne dobrovoľne, čiže vyžadovať plnenie tých pravidiel. Budeme súčasťou Európy. Nie je na tom asi nič zlé. Dobre, my celú túto situáciu budeme sledovať, takisto aj to, čo bude s týmito návrhmi Jean-Claude Junckera. Už sa rozbehli prvé tlačovky, všetko budú naši poslucháči počuť aj v našich správach na Expresse. Ladislav Miko, šéf kancelárie Európskej komisie tu na Slovensku. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste dnes u nás boli a ešte príjemný deň želám. Ďakujem za pozvanie aj poslucháčom. Tiež príjemný.